Doňaša, vlak prišiel, sláva Bohu. Koľko je hodín? Skoro dve, Jermolaj Alexejč. Koľko že tu meškal? Aspoň dve hodiny. Tajne som ja podarený takú hlúposť vyparatiť. Náročky prídem, že jej pôjdem naproti na stanicu a zadrýchmem. Sediačky zaspím, bodajú. Ty si ma tiež mohla zabudiť. Nazdala som sa, že ste odišli. Už idú. Aha. Nie. Kým dostanú batožinu a jedno druhé. Ľubo Andrejevna prežila v cudzine 5 rokov. Neviem, aká bude teraz. Dobrá je to osoba. Pamätám sa, keď som bol chalan. Mohol som mať zo 15 rokov. Môj neboštík, otec, vtedy tu na dedine v sklepku kupčil. Vylepil mi za ucho, hneď ma krv zaliela. Jedno sme vtedy prišli počosi na dvor a on bol podnapitý. Ľubov Andrejevna, pamätám sa ako dnes. Ešte mladuška, taká chudiučka, zaviedla ma k umývadlu. Bolo to práve v tejto izbe, v detskej. Neplač, hovorí, mužíček, do svadby ti to zacelie. Mužíček. Pravda, môj otec bol, ale ja som ľaja v bielej veste v žltých poltopánkach. Prasací rypák a tisne sa medzi pánov. Len to, že som bohatý, peniazy mám ako pliev. Ale keď si tak uvážim a rozhútam, sedliačisko. Túto hľa som čítal knižku a nič som nepochopil. Pri čítaní som zaspal. A psi celú noc nespali. Cítia, že im gazdovia idú. Čo si, Dňaša, taká, aká si? Ruky sa mi trasú. Dloba ide na mňa. Už si ty len veľmi nešná, Dňaša. A obliekaš sa ako slečinka. Aj ten účes. Ale no. To sa nemá. Netreba sa zabúdať. A, je pichodov. Komuže tú peknú kyticu? Poslal záhradník, vraví, aby ste to, Duňaša, postavili do jedálne. A donies mi kvasu, Duňaša. Áno. 3 stupne zimy. Je ranný mraz a višňa sú v plnom kvete. Nemôžem schváliť naše klíma. Nemôžem, veru. Už tak, Jermolaj Alexejevič, dovoľte mi ešte donožiť. Kúpil som si predvčerom čižmia, oni vám som taký smelý uistiť vás. Vrzgajú, že je to škandál. Čím by som ich mal namastiť? Prestaň, je dobré zájmy. Každý deň sa mi prihodí nejaké nešťastie. Ale ja nerepcem. Privykol som si. Už sa iba usmievam. Dáš? Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči, ďakujem, kvázi, ďakujem, kvázi, ďakujem, ďakujem. Tak pôjdem. Stolička sa prevalí. Tak vidíte, táto okolnosť. Prečo sa výraz medzi iným. To je proste pozorovosť. A mňa, Jermolaj Alexejč, aby som sa priznala,
Je pichodou popítal. Už ani neviem, čo ako. Človek je to tichý. Lenže zavše, keď začne hovoriť, naskrze mu nerozumieť. I pekne hovorí, i s citom, ale keď mu nerozumieť. Mne sa on takto aj páči. Šialenie ma miluje. Aj, je to nešťastný človek. Každý deň má niečo. U nás ho prezývajú vraj 22 nešťastných. A? Pane, už idú. Oj, idú. Čo je to so mnou? Celú ma zmrazilo. Idú, idú, naozaj. Poďme im v ústrci. Hej. Ja, čím ma ozaj pozná? 5 rokov sme sa nevideli. Ahoj, omdlien. Ach, omdlien. Duňaša. Duňaša. Idem, idem. Duma sme. Duma. Vítajte. Poďte. Poďte všetci. Mama, pamätáš sa, aká je toto izba? Decka, moja milá Aňa, decka. Leonid, tu sme spávali, keď sme boli deti. I teraz, ako by som bola malička. A Varja, ty si ako predtým, stále rovnaká otvávniška. Aj Duňašu som poznala. Vlak meškal 2 hodiny. Pomyslite si, to sú poriadky. Ideme sa zložiť. Leonid, Varja, poď mi pomôcť. Aňa, Aňa moja. Joj, načakala som sa vás, radosť moja svetielko. Aňa, hneď vám to aj poviem. Ani minútku sa nemôžem zdržať. Zasa čosi. Pisár Jepichodov ma po veľkom týždni popýtal. Miluje ma. Tak ma miluje. Už zasa niečo. Prečerom prišli Peter Sergejič. Peťa. V kúpeľni spávajú, tam aj bývajú. Jaša, nože kávu šikovne. Mamička, prosí kávu. Idem, idem. No sláva Bohu, Aňa. Prišli ste, opäť si doma. Vytrpela som si, Variuška. Viem si predstaviť. Ucestovala som na smrtnú nedeľu, ešte bola zima. A mama, ako? Ideme do Paríža a tam zima, sneh. Po francúzsky hovorím strašne. Mama býva na 5. poschodí. Prídem k nej, sú tam akýsi Francúzi, dámy, starý páter s knižkou a nafajčené, nevľúdne. Zrazu mi prišlo mami ľúto. Tak ľúto, že objala som jej hlavu, stisla rukami a nemohla som sa od nej otrhnúť. Mama ma potom ustavične hladkala, plakala. Ani mi nevral. Ani mi nevral. Vílu pri Mantone už pridala. Neostalo jej nič. Celkom nič. Ani mne neostalo ani kopejky. Sotva sme došli. A mama to nechápe. Sadni si na stanici obedovať a mama si objednáva to najdrahšie a čašníkom dáva prepitné poruby. Šarlota takisto. I Jaša si objednáva porciu, no niečo strašné. Veď mama ti má lokaja. Jašu, priviedli sme ho sem. Videla som ho podliaka. No, a čo ako? Zaplatili ste percentá? Aj, horkýše. Och, Bože môj, Bože môj. V auguste budú predávať majetok. Bože môj. A teba, Variuška, Lopachin už popýtal? Nie. Mne sa vidí, že z toho nebude nič. Má veľa roboty, čože ho je po mne. Nedbá o mňa. Neho tam Boh opatruje. Ťažko mi je, keď ho len vidím. Každý hovorí o našej svadbe. Každý mi blahoželá. A kde nič, tu
tu nič. Všetko je to ako sen. V sade spievajú vtáčiky. Koľko je hodín? Pod istým 3. Je na čase, aby si si ľahla, dušička. Poď. Možno tady ja to prejsť, prosím? Jaša, človek by vás ani nepoznal. Oj, čo sa to z vás stalo v cudzine? A vy ste kto? Keď ste odtiaľto odchádzali, bola som celkom maličká. Dňaša, Fiodora Kozojedova dcera. No, nepamätáte sa? Na stískanie. Na zahrusnutie. Och, vy. Mysočku som rozbila. To je na šťastie. Varia, bolo by treba mami povedať, že Peťa je tu. Kázala som dušička, aby ho nebudili. Pred 6 rokmi umrel otec. A o mesiac na to utopil sa v rieke brat Gríša. Pekný 7-ročný chlapček. Mama to nezniesla. Ušla. Ušla, ani sa neobzrela. Keby vedela, ako ju chápem. A Peťa Trofimov bol Gríšovým učiteľom. Môže jej pripomenúť. Idem do svojej izby. A ja pôjdem. Len musím ešte Lopachinovi a Piščíkovi povedať, aby sa už brali domov. Už ani nemusím ísť. Veľmi som sa unavila. No daj, taká dlhá cesta. Tak čo páni, 3 hodiny, mali by ste sa domyslieť. Stále si rovnaká, Varia. Nevypijem kávu a všetci odídeme. Idem pozrieť, či podonášali všetky veci. Ako to bolo, Leonid? Žltú do rohu, do prostriedka, dublet. Čas uteká a ja teraz o 5 ráno musím odcestovať do Charkova. Taká zlosť. Rád by som sa poprizerať na vás, pozhovárať sa. Taká ste, ako ste boli. Taká veľkolepá ľubovarka. Bajšie krajšia, oblečená po parížsky. Á, kdeže sme my? Váš brat, tuto Leonid Andrejič, hovorí o mne, že som chrapunský vraždík. Mne je to veru celkom jedno, nech si hovorí. Chcel by som len, aby ste mi vyverili ako predtým. Aby vaše obdivuhodné, dojemné oči hľadeli na mňa ako voľakedy milosrdný Bože. Môj otec bol poddaný vášho deda i otca. Ale vy osobne urobili ste pre mňa kedysi tak veľa, že som na všetko zabudol. A milujem vás ako svoju príbuznú. Väčšmi ako príbuznú. Nemôžem obsedieť, nevydoliem. Neprežijem túto radosť. Vysmejte sa mi, som hlúpa. Skrinka moja. Stolík môj. Kým si bola preč, sestra, Anastasi umrel. Zo starých žije už len Firš. Motká sa, motká. 87 rokov. Pozri, práve ide. Moja pani urodzená, prišli. Dočkal som sa. Teraz poď aj umrieš. No, dobre, dobre, starček môj. Prišli z Paríža. Aj pán urodzený, kedy si chodievali do Paríža. Naša dráha, pani. Rád by som vám povedal niečo veľmi príjemné, radostné, Ľubov Andrejevna. Čo chvíľa odcestujem, nie je to kedy na rozhovory, no ale poviem to 2-3 slovami. Už vám je známe, že váš Višňový sad sa predá na dlhy. Dražba je určená na 22. augusta. Ale neznepokojujte sa, moja drá. Nie, spíte si spokojne. Je to východisko. Môj návrh je takýto. Prosím o pozornosť. Váš majetok je iba na 20 vierst od mesta.
Vedľa je železnica. A keby sa Vyšťový sad i zeme pozdĺž rieky rozkúskovali na parcely pod letoviska a potom dali do arendy, mali by ste pri najmenej 25 tisíc ročného dôchodku. Prepáčte, čo je to za nezmysel? Nerozumiem vám celkom, Jermolaj Alexejč. Od letných hostov budete brať pri najmenej po 25 rubľov ročne za desatinu. A ak ešte teraz dáte oznámenie, ručím vám, čím chcete, že do jesene vám nezostane ani škvarky voľnej zeme, všetko rozoberú. Slovom, blahoželám vám, ste zachránení. Poloha je nádherná, rieka hlboká. Iba, že pravda, treba to trochu vyriadiť, očistiť. Napríklad, povedzme, postrhať všetky staré staviska, tento dom, ktorý je už nadič, vyrúbať starý Vyšťový sad. Vyrúbať? Milý môj, prepáčte, vy tomu naskrze nerozumiete. Ak je niečo zaujímavé v celej gubernii, ba pozoruhodné, tak je to práve náš Vyšňový sad. No, pozoruhodné na tomto sade je iba to, že je veľmi veľký. Vyšní sa urodí raz za 2 roky a ani vtedy nie je sa s nimi kam podieť. Nikto ich nekupuje. Aj v lexikóne sa spomína tento sad. Ak nič nevymyslíme a na nič neprídeme, 22. augusta predajú aj Vyšňový sad, aj celý majetok na licitácii. Rozhodnite sa. Druhého východiska niet. Prisám, niet. Niet a niet. Voľa kedy, pred 40-tými, 50-tými rokmi vyšne sušili, máčali, zavárali, nakladali a bývalo tak... Fír s nožem mlč. A bývalo tak, že sušené vyšne na vozoch vozievali do Moskvy a do Charkova. A to bolo peňazí. A sušené vyšne boli vtedy mekuške, šťavnaté, sladké, voňavé. A vtedy vedeli spôsob. A kdeže je teraz tento spôsob? A zabudli. Nikto už nepamätá. A čo v Paríži, Ľubov Andrejevna, ako? Jedli ste žaby? Krokodíly som jedla. Pomyslite si? Dosiaľ boli na dedine len páni a mužíci. Teraz sa zjavili ešte aj letní hostia. Všetky mestá i tie najmenšie sú teraz obkolesené letoviskami. A možno povedať, že za nejakých 20 rokov sa letní hostia neobyčajne rozmnožia. Teraz si letný host ešte len čaj popíja na balkóne. Ale môže sa stať, že na tej svojej jednej desatine začne gazdovať a potom váš Vyšňový sad bude znamenať šťastie, bohatstvo, nádheru. Aký nezmysel. Nechce sa mi teraz o tom premýšľať. O 3 týždne sa uvidíme. Zatiaľ s Bohom, už mi je čas. Keď popremýšľate o letoviskách a rozhodnete sa, dajte mi znať. Zadovážim vôžičku nejakých 50 tisíc. Vážne, popremýšľajte. Ešte ste tu? Odíďte už konečne. Už idem. Krapúň. Vlastne, pardon. Maria sa za ňo vydáva. To je jej ženich. Ujko, nevravte darovnice. Čože, Varia, ja budem veľmi rada. Je to dobrý človek. Človek je to dobrý, to je pravda. Ctihodný. I moja Dašenka, i ona hovorí, že kade čo hovorí. Jednako veľa vážená. Požičajte mi 240 rubľov. Zajtra mám percentá platiť od hypotéky. Nemáme, Boris Borisovič. Ja naozaj nemám nič. Najdu sa. Nikdy nestrácam nádej. Takto si myslím, že je po všetkom. Už mi je koniec. A hľadže, po mojej zemi pošla železnica a zaplatili mi. Nuž a zastane sa ešte niečo. Ak nie dnes, tak zajtra. Dašenka vyhrá 200 tisíc. Má lístok na lotériu. Kávu som vypila. Môžem ísť na odpočinok. Aňa spí. Už vyšlo slnce. Otvoríme si okna. Nie je zima. Pozrite, mamička. Aké nádherné stromy. Bože môj, ten vzduch.
škorce spievajú. Sad je celý biely, nezabudla si ľuba. Táto dlhá ale ide priamo ani na pätý remeň a ligoce sa v mesačných nociach. Pamätáš sa? Nezabudla si? Ó, moje detstvo, čistota moja. V tejto detskej som spávala, odtiaľto som sa dívala na sad. Šťastie sa prebúdzalo so mnou každé ráno. I vtedy bol práve takýto. Nič sa v ňom nezmenilo. Celý, celúčky je bielý. Ó, môj sad. Po tmavej sichravej jeseni a studenej zime si znovu mladý, plný šťastia. Anieli nebeskí ťa neopustili. Keby mi len odpadol z hrudi a spliec ťažký kameň, keby som mohla zabudnúť na svoju minulosť. Ver, a sad predajú na dlhy. Aké je to len čudné. Pozrite, nebohá mama ide po sade v bielých šatách. To je ona. Kde? Boh s vami, mamička. Nikoho niet. To sa mi len zdalo. Tam, pravo na zákrute, pri besiedke sklonil sa bielý stromček, podobný žene. Ľubov Andrejevna, len sa vám pokloním a hneď odídeme. To je Peťa, Trofimov. Peťa, Trofimov, bývalý učiteľ vášho Gríšu. Vali som sa tak zmenil... To sú štos, ľuba. Peťa, vravila som vám, aby ste počkali do zajtrajška. Gríša môj chlapec, Gríša si môj. Čo robiť, mamička? Vôľa Božia. No tak. Chlapec zahynul, utopil sa. Prečo? Prečo, priateľ môj? Tam Aňa spí a ja nahlas hovorím. Robím hluk. Tak čo, Peťa? Ja už, Vary, budem večným študentom. No, choďte spať. Teda spať? Uch, moja podagra. Zostanem u vás. Ja by som, Ľubov Andrejevna, duša moja, zajtra z ránička, tých 240 rubľov. A tento jednostaj svoje. 240 rubľov, percenta od hypotéky platiť. Nemám peniazí, Hulu. Vrátim vám, milá moja, vrátim, bagateľ. No, dobre, Leonid vám dá, daj mu Leonid. Ja mu dám. Len si drž vrecko. No čo robiť? Daj mu. Potrebuje. Vráti ich. Ja idem. Ja, Leonid Andrejevič, ďakujem. 240 rubľov. Poďme, Trofimov. Dobrú noc. Mamička je taká, aká bola. Naskrze sa nezmenila. Keby bolo po jej vôli, všetko by rozdala. Však ujko. Hej. Ak proti nejakej chorobe narádzajú veľmi mnoho prostriedkov, to značí, že choroba je nevyliečiteľná. Premýšľam, napínam si mozog, mám veľa prostriedkov, veľmi veľa, čo značí, že v skutočnosti nemám ani jediný. Dobre by bolo vydať našu Aňu za veľkého boháča. Dobre by bolo pocestovať do Jaroslavle a skúsiť šťastie u tetušky Grófky. Veď tetka je veľmi, veľmi bohatá. Keby Boh pomohol. Nerev, tetka je veľmi bohatá, ale nás nemá rada. Poprvé,
Sestra sa vydala za pravotára, nešľachtica, a správala sa, no nedá sa povedať, že dá kucnostne. Je dobrá, láskavá, znamenitá, veľmi ju mám rád. Ale akokoľvek by človek vymýšľal poľahčujúce okolnosti, predsa len treba priznať, že je nerestná. To sa cíti v najmenšom jej pohybe. Pane, stojí vo dverách. Ako prosím, podivné, čo si mi padlo do pravého oka, začínam nedovidieť. Hej, a vo štvrtok, keď som bol na okresnom súde... Prečo nespí, Žáňa? Nemôžem zaspať. Chrobáčik môj, dieťa moje, ty si môj anjel, ty si mi všetko, ver mi, ver. Verím ti, Ujo. Teba má každý rád, každý si ťa ctí. Ale milý Ujo, mal by si mlčať, len mlčať. Čo si to teraz hovoril o mojej mame, o svojej sestre? Na čo si to hovoril? Ak budeš mlčať, sám budeš spokojnejší. Hej, hej, mlčím. Aj k veci. Vo štvrtok som bol na okresnom súde. No a zišla sa spoločnosť, začal sa rozhovor o jednom, druhom, tak i onak. Zdá sa, že bude možno získať pôžičku na zmenku, aby sa zaplatili úroky v banke. Keby Boh pomohol. V útorok pocestujem, ešte raz sa pozhováram. Maria, nerev. Tvoja mama Aňa sa pozhovára s Lopachínom, on ju pravda, že neodmietne. A ty, len čo si odýchneš, pocestuješ do Jaroslavle, ku grovke, ku svojej starej mame. Takto zaúčinkujeme z troch koncov a vec bude pod klobúkom. Leonid Andrejič, čo? Vy sa nebojíte Boha? Kedyže chcete vyspať? Zaraz, zaraz. Úroky zaplatíme, o tom som presvedčený. Tak, a teraz si chodte ľahnúť. Leonid Andrejič. Idem, idem. Hajušky, haju. Podrobnosti zajtra. Od oboch krajov do stredu. Čistá práca. Čistá práca. Teraz som spokojná, Varia. Do Jaroslavly sa mi nechce. Nemám rada starú mamu. Ale predsa som spokojná. Ďaká Ujovi. Taká som ustatá. Ujko, milý. I mama, i ujko. Poď, zlato moje. Poď, dušinka moja. Ako je príjemne hrať na mandolíne. To je gitara, nie mandolína. Pre blázna, ktorý je zaľúbený, je to mandolína. Títo ľudia tu v Rusku spievajú strašné piesne. Fuj! Aké veľké šťastie je byť v zahraničí. O! Nemôžem s vami nesúhlasiť. V cudzine je už všetko kompletné. Som inteligentný človek. Čítam rozličné znamenité knihy. No... nejako nemôžem pochopiť svoj smer. To, či sa mám zastreliť, pravdu rečeno, no pri tom všetkom
Stále pri sebe nosím revolver. Tu je. Pravdu hovoriac, netýkajúc sa ani iných vecí, prichodí sa mi o sebe vysloviť medzi iným, že osud zaobchádza so mnou neľútostne, ako búrka s malou loďkou. Ak sa pripúzime mýlim, tak prečo dnes ráno, keď sa zobudím, povedzme, napríklad, hľadím a na prsiach mám strašne velikánskeho pavúka. Takisto, vezmeš si kvasu, chceš sa napiť a tam dívaš sa, čo si v najvyššom stupni nepatričné, čo si varí šváb. Čítali ste Bukla? Avdotia Fedorovna, želal by som si vás vyrušiť na pár slov. Hovorte. Mne by bolo želateľné s vami o samote. Dobre, ale najprv mi doneste pelerínku. Dobre. Prosím, donesiem, prosím. Teraz viem, čo mám urobiť so svojim revolverom. 22 nešťastí. Hlúpy človek. Hlúpy človek, medzi nami povedané. Jaša, oh. Jaša, on sa nebodaj zastrelí. Oh, nech. Stala som sa plachou. Ustavične sa znepokojím. Ale ak ma vy, Jaša, oklamete, tak už neviem, čo bude s mojimi nervami. O. Na zahryznutie. Pravda, každé dievča musí dbať na seba a ja mám najneradšej, keď sa dievča zle správa. Vášnivo som si vás zamilovala. Oh. Ste vzdelaní. O všetko môžete uvažovať. Oh, áno. Podľa mňa je to tak, ak dievča niekoho ľúbi, je nemravné. Kto si ide? To sú páni. Choďte domov. Ako by ste sa šli na rieku kúpať. Choďte touto cestičkou, ináč ich stretnete a pomyslia si, že som tu má s vami schôdzku. To nemôžem zniesť. Ja sa schovám. Choďte. Jaša, ale ak má... Ale no. Ako je tu vonku krásne. Stromy, dobrý vzduch. Treba sa definitívne rozhodnúť, Ľubov Andrejevna. Čas nečaká. Veď otázka je celkom prostá. Súhlasíte, aby sa zem dala pod letoviska, alebo nie? Odpovedzte jediným slovom. Hej, alebo nie? Len jediné slovo. Kto to tu fajčí také odporné cigary? No, hľa. Čo sa ustaviš, nemoceš popred oči? Nemôžem bez smiechu počúvať váš hlas. Ľuba, alebo on, alebo ja. Jaša, prosím ťa, choď preč. Prosím. Tak. Vybudovali železnicu a už je to pohodlnejšie. Zašli sme do mesta, zaraňajkovali sme si. A teraz najprv by som si mal zájsť na partiu biliardu. Ešte stihneš, Leon. Jediné slovo, veď mi povedzte. A ako prosím? Váš majetok sa chystá kúpiť boháč Deriganov. Pravia, že príde na dražbu osobne. Kde ste to počuli? V meste hovoria. Jaroslavská tetuška slúbila poslať, ale kedy a koľko pošle, nevedno.
Koľko že pošle? 100 tisíc? 200 tisíc? No, 10, 15 tisíc i za to vďaka. Prepáčte, takých ľahkomyselných ľudí, akí ste vy páni, takých nesúcich, čudných, som ešte nestretol. Hovorím vám po rusky, že vám predajú majetok a vy ani čo by ste nerozumeli. Čože máme robiť? Ale, naučte ale nás. Ale veď vás každý deň učím, každý deň hovorím jedno a to isté. Je nevyhnutné, aby ste aj Višňový sad, aj zem dali do árendy pod letoviská. To musíte urobiť ešte teraz, čím skôr. Licitáciu máte na nose. Pochopte už raz. Rozhodnite sa definitívne pre letoviská a dajú vám peniazy, koľko sa vám zapáči a ste zachránili. Stále len letoviská, letní hostia a letní hostia a letoviská. Prepáčte, to je také nechutné. Úplne s tebou súhlasím, Ľuba. Ja sa alebo rozplačem, alebo sa rozkričím, alebo omviem. Ja môžem ďalej. Utrápil ste ma, vy baba. Ako prosím? Baba! Neodchádzajte, Jermolaj Aleksič. Zostaňte vo ľubok. Prosím vás. Možno niečo vymyslíme. Čo tu vymýšľa? Neodchádzajte, prosím vás. S vami je predsa len veselšie. Neustále čo si čakám. Ako by sa na nás mal dom zrútiť. Priveľa sme hrešili. Akéže vy máte hriechy? O mne sa hovorí, že som celý majetok na cukríko prejedol. Moje hriechy. Vždy som rozhadzovala peniaze bez prestania, ako bláznivá. A vydala som sa za človeka, ktorý nerobil nič iné, iba dlhy. Môj muž umrel od šampanského, strašne pil. A na nešťastie zamilovala som si druhého. Prišiel mi do cesty práve v ten čas. To bol prvý trest. Úder rovno do hlavy. Tu hľa na rieke utopil sa mi chlapec. A ja som odcestovala do cudziny. Odišla som navždy, aby som sa nikdy viac nevrátila. Aby som nikdy viac nevidela túto rieku. Pri Mantóne som si kúpila vilu, lebo on tam ohorel. A 3 roky som nepoznala oddych. Nemala som dňa ani noci. Chorý ma utrápil. Duša mi vyschla. Vlani, keď mi vilu predali na dlhy, odcestovala som do Paríža a tam ma obral, opustil a odišiel s druhou. Skúsila som sa otráviť. Tak hlúpo. Tak hanebne. A zrazu ma to potiahlo do Ruska. Do vlasti. K môjmu dievčatku. Bože, Bože, buď milostivý. Odpusť mi hriech, netresť si ma viacej. Hľa, dnes som dostala z Paríža telegram. Prosí o odpustenie. Úpenlivo prosí, aby som sa vrátila. Ani, čo by niekde hrala hudba? To je náš znamenitý židovský orchester. Pamätáš sa? 4 huslí, flauta a basa. Ešte jestuje? Mali by sme si ho azda pozvať, usporiadať večierok. Nepočuť.
a za peniaze Niemci, Rusa po francuzštia. Akú hru som videl včera v divadle? Veľmi smiešne. A podistým nebolo na tom nič smiešne. Nemali by ste hry pozerať? Radšej pozrite častejšie na seba samého. Akým všedným životom žijete? Koľko zbytočností pohovoríte? To je pravda. Treba rovno povedať, život máme sprostiacky. Môj otecko bol mužík, idiot, nič nechápal. Neučil ma. Len ma v opilosti bíjal a vždy palicou. V podstate som i ja taký istý chruňo a idiot. Ničomu som sa nevyučil, písmo mám škaredé, píšem tak, že sa pred ľuďmi až hanbím ako prasa. Mali by ste sa oženiť, priateľ môj? Veď, to je pravda. Mali by ste si vziať našu Váriu. Je to dobré dievča. Hej. Celý deň pracuje a hlavne má vás rada. No, i vám sa dávno páči. Čože, ja nedbám. Dievča je to dobré. A mne ponúkajú miesto v banke. 6000 ročne. Počula si? Kdeže ty? Pán urodzený, plášť. Radšte si ho obliecť. Je vlhko. Lukáš. Prosím. Zunoval si sa mi, bratku. To nič. Aj ráno ste odišli. Ani ste nepovedali. Ako si ostarel, Fierce. Ako? Ráčite? Hovoria, že si veľmi ostarel. No, dávno žijem. Mňa sa ženiť chystali. A váš otecka ešte na svete nebolo. A keď vypukla sloboda, ja som už bol hlavným komorníkom. Ani vtedy som nesúhlasil za slobodou. Zostal som pri pánoch. A pamätám, všetci sa radujú. A čomu sa radujú, ani sami nevedia. Predtým bolo veľmi dobre, aspoň vás drali. Veta, mužíci s pánmi, páni s mužíkmi. A teraz všetko vyšlo na márnosť. Ničomu nerozumieš. Nože, mlč, Fírsa, choď domov. Prosím? Choď domov. Dobre, no, tak idem. Zajtra musím do mesta. Sľúbili, že ma zoznámia s istým generálom, ktorý by mohol dať na zmenku. Z toho nebude nič. A percentá nezaplatíte, buďte istí. To iba blúzni, nie nejakých generálov. Á, ide Trofimov za ňou a Váriou. Náš večný študent sa neustále so slečinkami vodí. To nie je vaša vec. Čo skoro má 50 a ešte je stále študentom? Nechajte si svoje hlúpe žarty. Čudák, čože sa jeduješ? A ty nedobiezaj. Dovolte, aby som sa vás opýtal, ako vy o mne smýšľate? Ja, Jermolaj Alexejč, zmýšľam takto. Vy ste človek bohatý, onedlho budete milionár. Nuž ako v zmysle výmeny látok je potrebná dravá zver, ktorá žerie všetko, čo jej príde do cesty, tak si potrebný aj ty. Peťa, radšej rozprávajte o planétach. Nie, pokračujte vo včerajšom rozhovore. O čom to bolo? O hrdom človeku, o ľudstve. Ľudstvo? Ľudstvo zdokonaľuje svoje sily a napreduje. Všetko, čo mu je teraz nedosažiteľné, bude mu dakedy blízke, pochopiteľné. Lenže treba pracovať, pomáhať všetkými silami tým, čo hľadajú pravdu. U nás v Rusku ich zatiaľ pracuje veľmi málo. Prevážna väčšina tej inteligencie, ktorú poznám, nič nehľadá, nič nerobí a zatiaľ nie je súca na prácu. Nazývajú sa inteligenciou,
ale služobníctvu týkajú, s mužíkmi zaobchádzajú ako so zvieratmi, učia sa zle, nič vážne nečítajú a naskrze nič nerobia. O vede len hovoria, umeniu sa málo rozumejú. Všetci sú vážni, všetci majú prísnu tvár, všetci hovoria len o vážnych veciach, filozofujú a zatiaľ sa každý nečine díva na to, že robotníci sa hrozne stravujú, že spávajú bez hlavníc, po 50 v jednej izbe. Ploštice, smrad, vlhko, mravná nečistota. A očividne všetky pekné rozhovory sú u nás len na to, aby zaslepili oči nám i ostatným. Ukážte mi, kde sú u nás jasle, o ktorých sa tak často a tak veľa hovorí. Kde sú čitárne? O tých píšu len v románoch, v skutočnosti ich vôbec niet. Je iba špina, nechutnosť, aziactvo. Bojím sa veľmi vážnych tvári a nemám ich rád. Bojím sa vážnych rozhovorov. Radšej mlčme. Viete, ja vstávam o 5 ráno. Pracujem od svitu do mrku. No mám neustále peniaze. Svoje i cudzie. A vidím, akí sú dookola ľudia. Len treba začať niečo robiť, aby človek pochopil, ako málo sa nájde čestných, poriadnych ľudí. Zavšak, keď nemôžem spať, premýšľam. Pane Bože, dal si nám ohromné lesy, nedohľadné polia, hlbokánske obzory. A keď tu žijeme, aj my sami by sme mali byť ozajstní velikáni. Velikánov sa vám zachcelo? Tí sú len v rozprávkach pekný, ináč strašia. Hej. Ó, príroda nádherná, žiaríš večným leskom, prekrásna ľahostajná, ty, ktorú nazývame matkou, spájaš v sebe byť jej smrť. Ty živíš aj nivočí. Ujko. Ujo, už zasa. Mlčí, mlčí. Kto si ide? Dovolte, aby som sa opýtal. Dostanem sa tadiaľto rovno na stanicu. Dostanete sa. Choďte touto cestou. Srdečná vďaka. Nádherné počasie. Brat môj. Trpiaci brat, víď na voľbu čistom. Mademoiselle, dovolte hladnému Rusianovi 30 kopejov. Každé sprostiastvo má hranice. Tu máte, tu máte. Nemám strieborné, všetko jedno. Tu máte zlaťák. Srdečná vďaka. Ja odídem, odídem. Ach, mamička, doma ľudia nemajú čo jesť, aby ste mu dali zlaťa. Čo si so mnou hlúpou počneš? Doma ti odovzdám všetko, čo mám. Jermolaj Alexejič, požičiate mi ešte. Ako rozkážete? Poďte, páni, už je čas. O chvíľu večeriame. Pripomínam vám, páni, 22. augusta bude sa predávať Vyšňový sad. Ale... Uvažujte o tom. Uvažujte. Teraz my sami, Peťa. Maria sa bojí, aby sme si jeden druhého nezamilovali. Nuž celé dni sa nehne od nás. Svojou obmedzenou hlavou nemôže pochopiť, že my sme nad láskou. Obisto plitké, mámivé, čo prekáža byť slobodným a šťastlivým, to je cieľ a zmysel nášho života. Dopredu. Ideme neudržateľne za jasnou hviezdou, čo žiari tam v diaľke. Dopredu. Nezaostávaj, druhovia. Ako krásne hovoríte. Dnes je tu nádherne. Hej. Počasie je obdivuhodné. Peťa, čo ste to so mnou spravili? Prečo už nemám rada Vyšňový sad tak ako predtým? Tak nežne som ho mala rada. Zdalo sa mi, že na zemi nie je to krajšieho miesta ako náš sad.
Celé Rusko je náš sad. Zem je veľká a prekrásna. A na nej veľa čudesných miest. Porozmýšľajte, Aňa. Váš dedo, pradedo i všetci vaši predkovia boli zeme páni. Vlastnili živé duše. Nož či z každej višne v sade, z každého lístka, z každého pňa nehľadia na vás ľudské bytosti. Či nepočujete hlasy? Vlastniť živé duše. Veď vás to všetkých pretvorilo. Tých, čo kedysi žili, aj tých, čo teraz žijú. Takže vaša matka, vy, váš ujo, už ani nebadáte, že žijete na dlh, na cudzí účet. Na účet tých ľudí, ktorých nepúšťate ďalej ako do predisby. Zaostali sme prinajmenej o 200 rokov. My ešte nemáme naskrze nič. Nemáme ustáleného vzťahu k minulosti. My len filozofujeme, žalujeme sa na nudu, alebo pijeme vodku. A je to také jasné. Aby sme začali žiť v prítomnosti, musíme si od najprvšieho vykúpiť minulosť, skoncovať s ňou. A vykúpiť si ju môžeme len útrapami, len nebývalou, nepretržitou prácou. Pochopte to, Aňa. Ako krásne ste to povedali. Verte mi, Aňa, verte. Ešte nemám 30, som mladý, som ešte študent. Ale už som toľko pretrpel. Príde zima a som hladný, chorý, nepokojný. Biedný ako žobrák. A kde všade ma osud nezahnal? Kde všade som nebol? A jednako moja duša bola vždy, v každej chvíli, dňom i nocou, plná nevysvetliteľných pretuch. Aňa, ja tuším šťastie. Ja ho už vidím. Vychodí mesiac. Hej, vychodí mesiac. Hľa, to šťastie ide. Už počujem jeho kroky. A ako neuvidíme, nespoznáme, už aké nešťastie, uvidia ho druhý. Už zastá varia, no to je poburujúce. No, čože, poďme k rieke, je tam pekne. Poďme. Peťa, ja som prikrvnatý, už som mal dva razy záchvat. Ťažko mi je tancovať, najmä v takej horúčave v auguste. Ale ako sa hovorí, dostal si sa medzi vrany, musíš kvákať ako oni. Aj zdravie ti ja mám konské. Môj nebohý otec, figliar, daj mu Pán Boh väčšinú slávu, vravieval o našom pôvode, že náš starodávny rod Simeonovcov, Pištikovcov vraj pochádza od toho koňa, ktorého si Kaligula posadil do senátu. Joj, ale beda. Peňazí nie to, peňazí. Hladný pes iba mesu verí. Taký ja. Len peniazom môžem, peniazom. A vy máte v tvári naozaj čosi konské, Boris Borisovič. A čože? Kôň je dobré zviera. Koňa možno predať. Ide Ľubov Andrejevna s Mariou. Prečo len Leonich tak dlho nejde? Čo robí v tom meste? Dražba pravdepodobne nebola. Aj hudobníci prišli nepod, aj bázmy usporiadali nepod. No, nič to. Len ten Leonid.
Nechápem, čo robí tak dlho v meste. Mi sa tam už všetko skončilo. Majetok predali, alebo dražba nebola. Načo? Načo nás tak dlho nechávať neistote? Ujko ho kúpil, som o tom presvedčená. No, pravda. Stará mama poslala splnomocnenie, aby ho kúpil s prevodom dlhu. To ona pre Aňu. Som presvedčená, že ho Ujko s Božou pomocou kúpil. Jaroslavská stará mama poslala 15 000, aby majetok kúpil na jej meno. Nám ona neverí. Ale tieto peniaze by nestačili ani na zaplatenie úrokov. Dnes sa dovrší môj osud. Môj osud. Madam Lopachinová. Večný študent. Už ho dva razy vylúčili z univerzity. Čo sa zlostíš, Varia? Doberáte Lopachina? No čože? Ak chceš, choď za Lopachina. Je to dobrý, zaujímavý človek. Ak nechceš, nechoď zaň. Nikto ťa cípka nenúti. Mamička, ja na túto vec hľadím vážne. Tu treba priamo hovoriť. Je to dobrý človek. Páči sa mi. Tak choď sa ňo. Čo čakať, nechápem. Mamička, veď ho len nemôžem sama popýtať. Už mi druhý rok každý o ňom hovorí. Každý hovorí a on alebo mlčí, alebo žartuje. Chápem. Bohatne je zaujatý prácou. Nedbá o mňa. Keby som mala peniaze, čo i málo, hoci len 100 rubľov, nechala by som všetko a odišla by som čo najďalej. Do kláštora by som odišla. Ó, to by bolo veľko lepé. Študent by mal byť rozumný. Peťa, neprekárajte ju, veď vidíte, bez také užialená. Už je len veľmi horlivá, pchá sa do cudzích vecí. Celé leto nedala pokoja ani mne, ani Ani. Bála sa, aby medzi nami neskrsol nejaký román. A čo ju do toho? A čo viac, ja som nezavdal nejakú príčinu. Som ďaleko od nechutnosti. My sme nad lásku povýšení. No a ja som varí zas pod lásku ponížená. Prečo Leonid ešte nie je tu? Len to by som chcela vedieť, či majetok predali alebo nie. Nie je to jedno, či dnes majetok predali alebo nepredali. S tým je už dávno koniec. Nie návratu, zarástol chodníček. Bože. Upokojte sa, drahá. Netreba klamať samú seba. Aspoň raz v živote treba pozrieť pravde rovno do oču. Akej pravde? Vy vidíte, kde je pravda a kde nepravda. Ale ja, ako by som bola stratila zrak, nič nevidím. Vy ste smelší, čestnejší, hĺbší ako my. Ale vmyslite sa. Buďte aspoň bylinku veľkodušní. Poľutujte ma. Veď som sa tu narodila. Tu mi žili otec i matka, starý otec. Milujem tento dom. Bez višňového sadu môj život stráca zmysel. A ak sa už musí predať, tak predajte aj mňa spolu so sadom. Viete, že z celej duše cítim s vami. Ale to treba ináč povedať. Dnes mi je tak ťažko na duši, že si to neviete ani predstaviť. Tu je hlučno, duša sa mi zachvieva, pri každom zvuku celá sa trasiem. A odísť do svojej izby nemôžem. Je mi strašne, keď som v tichu sama. Neodsudzujte ma, Péťa. Milujeme vás ako príbuzného. Ochotne by som dala za vás ani, prisahám vám. Lenže, holúbok, treba sa vám učiť, skončiť štúdia. Nič nerobíte, iba osud vás hádže z miesta na miesto. A to je také čudné. Však ver. Áno. A mali by ste si s bradou dačo urobiť, aby vám nejako rástla. Ste len smiešný. Dovoľte, Ľubov Andrejevna, čo si vám vypadlo? To je telegram z Paríža. Každý deň dostávam jeden. I včera, i dnes. Ten divoch zasa ochorel.
Zase je s ním zle. Prosí o odpustenie. Ach, popravde by som aj mala odcestovať do Paríža, pobudnúť pri ňom. Peťa, máte prísnu tvár. Ale čo robiť, holúbok môj, čo mám robiť? Je chorý, opustený, nešťastný a kto ho tam prizrie? Kto zdrží odomilov, kto mu dá na čas liek? Ha, čo tu tajiť, alebo zamlčovať? Rada ho mám, už je raz darmo. Rada ho, rada. Je to kameň na mojej šii, ťahá ma na dno. No, milujem tento kameň a nemôžem bez neho žiť. Nemyslíte zle o mne. Peťa, nič mi nehovorte, nehovorte. Prepáčte mi úprimnosť. Preboha, veď vás obral. Nie. Netreba tak hovoriť. Ale veď je to na nič hodník. Len vy jediná to neviete. Na nič hodník, ničota. Vy máte 26 alebo 27 rokov a ste ešte vždy gymnazista druhej triedy. Nie. Mali by ste byť chlap. Po vašich rokoch by ste mali chápať tých, čo milujú. I sami by ste mali milovať. Mali by ste sa zalúbiť. Ja som povýšaný. Hej. Ani u vás nie čistoty. Ste iba také nevidiatko, smiešný čudá kalika. Čo to hovorí? Som povýšený nad lásku. Vy nie ste povýšený nad lásku, ale ako hovorí náš Firs, ste proste trtilo. Vo vašich rokoch nemať milen. Ale to je hrozné. Čo to hovoríte? Ja radšej odídem. No, čo je, Jaša? Čo ten Trofimov tak vybehol? Ľubov Andrejevna, dovoľte, aby som sa k vám obrátil s prosbou. No? Buďte taká dobrá. Ak znovu ocestujete do Paríža, vezmite ma so sebou. Urobte mi tú láskavosť. Naskrze tu nemôžem zostať. Čo? No čo tu hovoriť? Sama vidíte. Nevzdelaná krajina, nemravný ľud, k tomu nuda, na kuchyni nemožná strava. A ešte aj tento Firs tu chodí, hundre všelijaké nevhodné slova. Ľubov Andrejevna, vezmite ma so sebou, buďte taká dobrá, prosím vás. Dovolte, aby som vás poprosil na jeden menuet prekrásna. Ľubov Andrejevna, odčarujúca. Preca, vypočičajte mi 180 rublíkov. 180 rublíkov, prekrásna. Odčarujúca, Ľubov Andrejevna. Simeonov piščik tancuje. Och, ide Firs a Duňaša. Starý, omrzaš? Mal by ťa už parom vziať. No. Srečna mi káže tancovať. Pánovi veľa a dá málo. A mne sa od tanca hlava krúti. Srdce mi bije. Firs Nikolajič, úradník z pošty mi teraz povedal také niečo, že mi až dých zaseklo. A čo také si povedal? Da. Vy ste vraj ani kvietok. Nevzdelanosť. Ani kvietok. Ja som také delikátne dievča. Úžasne milujem nežné slova. Ty, počúvaj, dievča. Ty sa do niečoho zapletieš. Vy ma, Avdotia Fyodorovna, nechcete vidieť. Ani čo by som bol nejaký hmyz. Život. Čo si želáte? Nepochybne, a zda máte aj pravdu. Lenže napokon, ak sa to posudzuje z hľadiska, tak ste ma, dovolujem si ten výraz, prepáčte mi úprimnosť, celkom ste ma priviedli do duševného rozpoloženia. Poznám svoju sudbu. Každý deň ma postihne také nešťastie. A tomu som už dávno privykol. Takže
s úsmevom hľadím na svoj osud. Dali ste mi slovo a hoci som... Prosím vás, neskôr sa pozhovárame. Teraz mi dajte pokoj. Teraz snívam. Každý deň mám nejaké nešťastie. A ja dovolujem si ten výraz. Ja sa len usmievam. Ba sa smejem. Ty si ešte neodišiel? Aký sytil je naozaj nemoresný človek. Duňaša, ber sa. Raz hráš biliard a poláme štágo, raz chodíš po salóne ako host. Odo mňa? Dovolte sa mi vysloviť. Nemôžete nič vymáhať. Nevymáham, len ti hovorím. Aby si vedel, len chodíš z miesta na miesto a nepracuješ. Držíme si pisára a nevedno na čo. Či pracujem? Chodím, jem alebo hrám biliard? To môžu posudzovať iba ľudia starší a čo sa tomu rozumejú. Ty sa mi to opovažuješ povedať? Ty sa opovažuješ? Ja sa teda ničomu nerozumiem. Prac sa mi odtiaľto a neuž aj. Prosím, aby ste sa vyjadrovali delikátne. A neuž von odtiaľto. 22 nešťastí. Aby tu nebolo po tebe ani stopy. Aby som ťa tu viac nevidela. Budem sa na vás žalovať. Ty sa vraciaš. Ukážem ti tou palicou. Poníženie, ďakujem, Maria. Prepáčte. Nechcela som. Nič to. Poníženie, ďakujem za milé privítanie. Vďačne, aj druhý raz. Neublížila som vám. Nie, to nič. Ale za to mi navrie poriadna hrča. Vidím, počujem. Vítaj, Lopatín. Koniačík z teba zaváňa. Joj, koniačík, milý môj, duša moja. Aj my sa tu zabávame. Jermolaj Alexejš, prečo ste boli tak dlho? Kde je Leonid? Leonid Andrejč prišiel so mnou. No to čo je? Bola dražba, veď hovorte. Dražba sa skončila. Okolo 4. Na volách sme sa omeškali. Prichodilo nám čakať do 9:30. Droku sa mi hlava krúti. Už je tu aj Leonid Andrejevič. Leňo, čo je? No tak, skorej preboha, čo je, Leňo? Tu máš. Vezmi, čo som nakúpil. To sú ančovičky kerčské slede. Dnes som nič nejedol. Čo som pretrpel. Strašne som ustal. Idem sa preobliecť. Čo bolo na licitácii? Veď rozpráva Jermolaj Alexejíš. Predali Višňový sad? Predali. Kto ho kúpil? Ja som ho kúpil. Tu máš kľúče. No, kúpil som. Počkajte, páni, buďte takí láskaví. V hlave sa mi moce nemôžem hovoriť. Prišli sme na licitáciu. Deriganov je už tam. Leonid Andrejč mal iba 15 000 a Deriganov nadhodil hneď navyše dlhu 30. Vidím, ako sa veci majú. Chytil som sa s ním. Nadhodil som 40. On 45, ja 55. On pridáva po 5, ja po 10. No a skončilo sa. Navyše dlhu som dával 90. A zostal mne. Višňový sad je teraz môj. Môj. Bože môj, hospodine, Višňový sad je môj. Povedzte mi, že som opitý, že nie som pri rozume, je sa mi to všetko len marí. Keby môj otec a starý otec vstali z hrobov a videli všetko, čo sa stalo. Ako ten ich Jermolaj, ten bytý, málo gramotný Jermolaj, ktorý v zime behal bosý, ako tento Jermolaj kúpil majetok, nad ktorý krásnejšieho diet na svete. Kúpil som majetok. Majetok, na ktorom môj otec, starý otec, môj otrok mi
Nech ani do kuchyne nepúšťali. Spím. Spím. To sa mi len vo sne pletie. To sa mi len zdá. Maria hodila kľúče. Chce ukázať, že tu už nie je gazdina. No, všetko jedno. Hej, muzikanti, hrajte! Ja chcem vás počúvať. Príďte všetci pozrieť, ako sa Jermolaj Lopachín pustí sekerou do Višňového sadu. Ako budú stromy na zem padať. Nastavíme letoviska a naši vnuci a pravnuci uvidia tu nový život. Muzika, hraj! Prečo? Prečo ste ma nepočuli? Boha moja dobrá, teraz sa to už nedá vrátiť. Keby to už čím skôr prešlo, keby sa už čím skôr dáko zmenil ten náš neurovnaný, nešťastný život. Plače, plače, poďme do siene, nech je sama. Poďme, poďme, Jermolaj Alexejč. Eš! Muzika! Nahlas! Nech je všetko, ako si ja žiadam! Všetko môžem zaplatiť! Všetko! Ide nový statkár, majiteľ Višňového sadu. Ty plačeš, milá, dobrá, krásna moja mama. Ja ťa mám tak rada. Ja ťa požehnávam. Višňový sa predali. Už ho nie to. To je pravda. No neplač, mama. Pre tebou zostal život. Zostala ti tvoja dobrá, čistá duša. Poďme spolu. Poďme odtiaľto, milá moja mama, poďme. Vysadíme si nový sad, nádhernejší než je tento. Uvidíš ho, pochopíš a tichá radosť, hlboká radosť spočinie na duši, ako slnce vo večernom čase. A ty sa usmieš, mama. Poďme, milá, poďme. Prostý národ sa prišiel rozlúčiť. Som tej mienky, Jermolaj Alexejč, že je to národ dobrý, ale nerozumný. Ľuba, ty si im dala peňaženku. To nejde, to nejde. Nezdržala som sa. Nech sa páči, Ľubov Andrejevna, aj vy, Leonid Andrejevič. Prosím, potišenie, pohárik na rozlúčku. Z mesta som si nedomyslel doviezť a na stanici som našiel iba jednu fľašu. Nech sa páči. No, prosím. Tak čo, páni? Nebude sa páčiť. Keby som bol vedel, nebol by som kupoval, keď nechcú. No, ani ja nebudem. Jaša, napísa aspoň ty. No. Na zdravie odchádzajúcich. Majte sa dobre. No. Môžem vás uistiť, to šampanské nie je pravé. 8 rubľov fľaša. Páni, majte na pamäti, o 20 minút treba ísť na stanicu.
Je už čas ísť, kone už podišli. Čert vie, kde sú moje galoše, zmizli. Aňa, nemám galoše, nenašiel som ich. A ja musím do Charkova, pôjdem s vami, Peťa, jedným vlakom. V Charkove zostajem celú zimu. S vami som sa ustavične podevieral, utrápil som sa bez roboty. Nemôžem byť bez práce. Neviem, čo si počať s rukami. Ako si sa mi ompáľajú ako cudzie. Hneď odídeme a vy sa znovu chytíte do svojej užitočnej práce. Vypí si za pohári. Nebudem. Tak, vy teda do Moskvy študovať? Odprevadím ich do mesta a zajtra do Moskvy. Ty, vieš čo? My sa už asi neuvidíme, preto chcel by som ti dať jednu radu. Negestikuluj rukami. Odvykni si gestikulovať. A potom aj od toho vylistavať a veriť tomu, že z letných hostí stanú sa časom samostatní hospodári. Počítať na to. To je tiež len taká gestikulácia. Ja som slobodný človek. A všetko, čo si vy všetci tak vysoko ceníte, boháči a žobráci, nemá nadobnou ani najmenšej moci. Ako to páper je, čo sa vznáša v povetri. Ja sa zaobídem aj bez vás. Ľudstvo ide k najvyššej pravde, k tomu najvyššiemu šťastiu, aké je len možné na zemi. A ja som v prvých radoch. Len či dvojdeš? Dvojdem. Pôjdem, ale ukážem cestu druhým. No, s Bohom, holúbok, je čas ísť. My tu na seba ohrňame nosy a život si hľad, že prechádza. Keď pracujem dlho bez ustania, aj myseľ mám ľahšiu. A zdá sa mi, že i ja viem, na čo jestvujem. A bratku, koľko je v Rusku ľudí, ktorí jestvujú nevedno na čo. Ale všetko jedno, odved si nezávisí od toho. Leonid Andrejč vraj prijal miesto, bude v banke, 6000 ročne. Iba, že neobsedí, je veľmi lenivý. Mama nás prosí, aby nerúbali sad, kým neodíde. Skutku, že nemáš toľko taktu. Nie, no naozaj taký. To... No, Lopachin, no, poď skoro, poď. Jaša, vypravili Firsa do nemocnice? Ráno som vravel, iste vypravili. Prezvejte sa, prosím. Ráno som vravel Jegorovi, čo sa spýtovať po desiatý raz? Odviezli Firsa do nemocnice, Aňa. No. Odviezli, idem za mamou. Jaša, no. Prišla ti mať, chce sa s tebou rozlúčiť. Iba človeka z trpezlivosti vyvedú. Och, ty, urob si ako chceš, ale ide sem mama s ujom, tým poviem. A nejdem, nejdem, povedzte. Mali by ste ísť, sestra, už nie je to veľa času. Kto to páchne haringami? Na, Jaša. U nejakých 10 minút nasadneme do kočov. S Bohom, milý dom, starý detko. Prejde zima, nastane jar a teba už nebude. Zrúcajú ťa. Čo všetko videli tieto steny? Aňa, ty poklad môj, ty žiariš. Očká ti trblietajú ako dva diamanty. Si spokojná. Veľmi, mama začína nový život. Naozaj. Teraz je všetko v poriadku. Kým nepredali višňový sad, všetci sme sa rozčulovali, trpeli sme. Ale potom, keď bola otázka riešená definitívne, nenávratne, všetci sme sa upokojili, ba rozveselili. Hej, nervy mám lepšie, to je pravda. Jaša, klobúk a plášť. Ano? Dobre spím. Jaša, povynášajte mi veci, už je čas. Áno. Dievčatko moje, čo skoro sa uvidíme. Odchádzam do Paríža. Budem tam žiť z peňazí, ktoré poslala tvoja jaroslavská stará mama na kúpu majetku. Nech žije stará mama. Ale tieto peniaze nevystačia na dlho. Mama, skoro sa vrátiš, skoro však ver. Ja sa pripravím, zložím skúšku na gymnáziu a potom budem pracovať. Budem ti pomáhať. Mama, budeme vedno čítať rozličné knihy a pred nami sa otvorí nový, čudesný svet. Mama, príď. Prídem, zlatko. Dajte mi vydýchnuť.
Zmoril som sa, veľa vážení moji, vody. Simeonov, služobník ponižený, ja vyhnem rieku. Dávno som nebol u vás, prekrásna. Ach, ide Lopachine, som rád, že ťa vidím. Ohromného umu človek. Tu máš, vezmi 400 rublov, 400. Zostávam ti ešte 840. Čo? Celkom ako mocne, kde si ich vzal? Počkaj, horúco, húj. Najneobyčajnejšia udalosť. Pricestovali ku mne Angličania a našli v zemi akúsi bielú hlinu. A vám 400, Ľubov Andrejevna, prekrásna, obdivuhodná. Ostatné potom. Teraz akýsi mladý človek rozprával vo vlaku, že nejaký veľký filozof vraj skáče zo striech. Skáč, vraví, v tom je celý problém. Pomyslite čo si. Čo sú to za Angličania? Prenajal som im tálik s hlinou na 24 rokov. A teraz prepáčte, nemám kedy. Musím bežať ďalej. Pôjdem k Zlojkovovi, ku Kordanovovi. Všetkým som dožen. Želám dobrého zdravia. Vo štvrtok zaskočím. Práve sa prenášame do mesta. A ja idem zajtra do cudziny. Čo? Ako? Prečo do mesta? No, nič to. Buďte šťastní. Boh vám pomôže. Nič to. Všetko na tomto svete máva koniec. A keď k vám dôjde zvesť, že aj mne prišiel koniec, spomeňte si na toho koňa a povedzte, bol na svete taký a taký Simeonov pištík, kráľovstvo mu nebeské. Nádherné počasie. Už tak. Teraz už môžeme ísť. Odchádzam s dvoma starostiami. Prvá, to je chorý Firs. Mama, Firsa už vypravili do nemocnice. Jaša ho ráno vypravil. Dobre. Aňa, pozri sa, či je už pripravený koč. Dobre. Druhý môj zárodok je Varia. Privykla si včas ráno vstávať a pracovať. A teraz je bez roboty ako ryba bez vody. Schudla, zbledla a plače. Chudinka. Vy to veľmi dobre viete, Jermolaj Alexejič. Ja som vždy úfala, že ju vydám za vás. No a podľa všetkého sa aj ukazovalo, že si ju vezmete. Ona vás má rada. I vám je pochuti. A vlastne ani neviem, prečo je to tak, ako by ste sa stránili jeden druhého. Nechápem to. Ani ja to nechápem, aby som sa priznal. Všetko je to akési zvláštne. Ak by bolo ešte kedy, ja som hotový, hozi teraz. Skončíme to razom a basta. Ale cítim, bez vás ju nepopýtam. Výborne, veď na to stačí jediná minútka. Neď ju pošlem. Jaša, ale Varia. Čudná vec. Nedaj Bože nikde nájsť. Čo hľadáte? Sama som to odložila a nepamätám sa. A vy teraz kam, Varvara Michajlovna? Ja? Do Ragulinovcov. Dohovorili sme sa, že budem u nich dozerať na gazdovstvo. Za gazdinu, či čo? Teda do Jašteva. To bude asi 70 vierst. No ja v tomto dome sa skončil život. Kde som holen? Alebo že by som ho bola uložila do truhly? Hej. Život sa v tomto dome skončil. Už sa nevráti. A ja teraz odchádzam do Charkova. Tým istým vlakom. Mám veľa roboty. A tu vo dvore nechávam Jebichodova. Najal som ho. Nuž, tak. V lani o tomto čase už padal sneh, ak sa pamätáte. A teraz je ticho, slnečno. Ibaže je chladno. 3 stupne mrazu. Nepozerala som. Jermolaj, Jermolaj. Idem.
Prepáčte, ponáhľam sa. Čo je, Varia? No, treba ísť. Hej. Už je čas, mamička. Ja dnes ešte stihnem zajsť do Ragulinovcov. Len aby ste sa neomeškali na vlak. Aňa, Leonid, je čas ísť. Už, mama, Ujo, ideme. Berte kufre. Priatelia, moji milí, drahí moji priatelia, opúšťajúc navždy tento dom, nemôžem sa odmlčať, nemôžem sa zdržať, aby som na rozlúčku nevyjadril city, ktoré mi vyplňajú celú bytosť. Ujo, Ujko, netreba. Mlčím. No, pán stoje, tam ísť. Je pichotov môj plášť. Ja si ešte chvíľočku posedím. Pamätám sa, keď som mal 6 rokov, bolo to na Trojicu. Sedel som na tomto okne a díval som sa, ako ide otec do kostola. Všetky veci pobrali, Jermolej. Zdá sa všetky. A ty, Jepichodov, hľaď, aby bolo všetko v poriadku. Bude bez starosti, Jermolej Aleksejevič. Aký to máš hlas? Teraz som sa vody napil a zasa som musel voľačo preglgnúť. Nevzdelanosť. Odídeme. A tu nezostane ani duše. Tak páni, sadajme do kočov, už je čas. Hneď je tu vlak. Vlak? Stanica. Poďme. Všetci sú tu? Stanica. Nikoho tam nie to. Už zamknem. Tu sú zložené veci, treba zamknúť. Poďme. S Bohom náš dom. S Bohom starý život. Pozdravujem ťa, nový život. Poďme, Aňa. Aj vy, Jarmo Aleksejč, poďme. Sestra moja. Sestra moja. Ach, môj milý, môj nežný, prekrásny sad. Život môj, mladosť moja, šťastie moje. S Bohom. S Bohom. Mama! Oho! Sestra moja. Sestra moja. Mama! Oho! Aspoň starý Firs je už v nemocnici. No, ideme. Ty,
Jo.